Milí maturanti, prežívate ozaj sviatočné dni. Neviem, ako to vnímate vy, ja si dobre pamätám, ako som to zažíval ja. Maturitu vnímam vo svojom živote ako odrazový mostík, ktorý ma prvýkrát skutočne otestoval. Teraz robíte písomnú časť maturitnej skúšky. Tie testy nesúvisejú s vašimi známkami a hodnotením, ktoré ste dosiahli doposiaľ. Ich úlohou je rozdeliť vás, a to tak, že sú postavené na 60% úspešnosť v riešení týchto úloh. Tak sa nebojte. Všetko, čo dosiahnete na 60, je váš úspech a vy to dáte. Stretnete tam veľa známych vecí, ktoré už viete. Vrhnite sa na tie, ktoré vás povzbudia, ktoré viete riešiť ako prvé a pokračujte ďalej. Budete príjemne prekvapení, tak si to užite. Máte na to. Možno sa bojíte, že maturita bude vaša posledná skúška, ktorú nedáte. To ale nie je pravda. Bude to vaša prvá skúška, ktorú zvládnete, a čaká vás skvelá budúcnosť, ak sa pre ňu rozhodnete.